Dobré ránko, ľudia. A už som v robote. Podlahu sa včera podarilo položiť. Takýto zvláštny obklad. Pôjde aj na stenu. Začnem z tejto steny, lebo tu máme najnižší bod. A pôjdeme ďalej. Ešte toto treba presieťkovať, naizolovať. Tam pôjde vaňa. Tu má klece. A takáto polička. Technická miestnosť je hotová. A potom choďba a obývačka. Tak ideme na to. Píšte, lajkajte, sledujte. A krásne. Čus.